Ahojte ženky, vidíme sa znova pri ďalšom videjku našom. A tento týždeň je vlastne už 31. že? 31. sa mi vidí, že máme už spoločný. 32. vlastne už. Ježišmaria, on to strašne letí. 32. máte pravdu, no? Takže 32. týždeň a vlastne už to spolu ťaháme od nejakého násteho. Neviem, koľkého presne, takže sme už dlho pri týchto videách spoločných a aj ak teda už pozeráte všetky tie videá, tak už asi aj dosť toho viete o mne a mojom tehotenstve a dieťatku a tak ďalej. No, každopádne dneska by som chcela v tom pokračovať a informovať vás vlastne a povedať vám, ako sa cítim, lebo vlastne veľa videí aj veľa článkov som venovala buď ukazovaniu vecičiek alebo niečomu, napríklad knihám, čo mňa zaujali, alebo niečomu takému. A mám pocit, že asi som málo hovorila vlastne o tom, ako sa cítim. Aj keď boli tam nejaké také videá, hej, aj som niečo spomenula, aj sa snažím už posledné každé 2 týždne. Pardon. Teda každé 2 týždne sa snažím vlastne písať o tej situácii vlastne u gynekológa, čo sa deje, pretože je to podľa mňa strašne pravidelné už aj to, že ženy podľa mňa zaujíma dosť tá posledná fáza, že čo bude, lebo o tej strednej fáze sa vlastne nehovorí až tak veľa, pokiaľ viem. Tam väčšinou sú články o tom, že začnete cítiť dieťatko, budete sa cítiť menej unavená, veľa energie budete mať a všetky tieto možné veci. Pardon. Ale nehovorí o tom vlastne, že v tom druhom nehovorí až tak veľa o tom, ako sa žena môže cítiť, možno nejaké také základné zmeny, hej. A v tom treťom je vlastne už ste zvyknutá na väčšinu vecí z toho druhého, ale aj tak vás kopa toho prekvapí, lebo ja som myslela, že a tak už druhý mám za sebou a už to bude vlastne v pohode, už len tretí a ideme rodiť, hej, trimester. Ale ono toto je tak vôbec není, lebo teraz v tom treťom to začína byť úplne najhoršie, aj keď teda ten začiatok som mala strašný, ja osobne, tým, že som nemohla jesť, veľa som zvraciavala, ako určite viete, ak ste čítali nejaké videá alebo pozerali články. Čítali články a pozerali videá. Naopak som to povedala. Takže určite to viete, ak nie, tak už ste sa to dozvedeli. No a to bolo veľmi zlé obdobie, lebo som nevedela do seba dostať žiadne jedlo a vlastne aj to, čo som dostala, išlo von. A už keď som začala jesť, tak už som sa najedla, čo sa dalo, lebo vedela som, že zase dlho nebudem môcť do seba dať nič. A až sa mi bude protiviť to jedlo a tak ďalej, takže je to také dosť zaujímavé na ten začiatok, špecifické aj by som povedala, lebo majú to ženy, ale tak viacej vo svojom okolí, čo som počula, tak mali úplne bezproblémové tehotenstvo, akože ani to zvracanie, ani to nechutenstvo, ani nič vlastne nemali, že oni ani nevedeli, že sú tehotné a zrazu proste mali iba veľké brucho a išli rodiť, hej. Takže to je vysnívaný, naozaj vysnívaných 9 mesiacov, ako sa stať matkou, by som povedala. Ale nejde to u všetkých tak. A práve preto vám chcem povedať, ako sa začíname nacítiť v tomto treťom trimestri. A teda už v tom 8. mesiaci a už bude za chvíľku aj ten 9. teda. A už naozaj žienky, fakt, akokoľvek sa na to pozriem, tak už chcem ísť rodiť. Aj keď rodiť nechcem, lebo keď si o tom čítam články, aj pozriem nejaké videá a tak ďalej, tak ma to trošku odstrašuje.
kamarátka mi povedala dobrú vec, že ona nebola na žiadnych predporodných kurzoch, ani nečítala si o tom nič, ani nepozerala videa, absolútne nič. Že radšej nechcela o tom nič vedieť, aby ju to nestresovalo nejakým spôsobom. A že vlastne všetko sa dozvedela od tých sestričiek zdravotných na v pôrodnici vlastne, že to vysvetlili, čo má robiť, ako dýchať a všetko. A nemusela byť absolútne vystresovaná a prešlo to a bolo, hej. A tým, že niektoré ženy chodia na tie kurzy, tam im hovoria a teraz to bude veľmi boleť, budete takto dýchať a a neviem čo. A je tam toho veľa, ja som teda na tie kurzy nechodila, ale tak čo mi hovorili známe, takže ale môžete začínať mať z toho myšmeš, ako niektorí ľudia, keď idú aj na skúšku, tak im proste všetko vypadne, tak aj tak môžete prísť do tej nemocnice a aj s tou bolesťou, aj s tým všetkým vám zrazu budete mať také okno, že aj tak vám to vlastne nič nedá, aj tak budete mať z toho prd a aj tak vám všetko budú musieť povedať tie sestričky, takže možno je to naozaj v niečom lepšie, aspoň v tom vašom kľude. V tom treťom trimestri, lebo vás to podľa mňa tak podvedome začne viac a viac zaujímať, lebo aj mňa to začína viac a viac zaujímať a chcem vedieť, čo sa bude so mňou deň, hej. No a je to dosť také aj na psychiku, lebo keď sa potom predstavím, tak je mi z toho aj ťažko, aj sa toho bojím, aj už chcem, aby to bolo, lebo si neskutočne zavadziam. Ja som teda nikdy takéto brúško ani nejak podobné nemala. Ja som od 8. triedy na základke mala pomerne akože športovú postavu. Nebola nejaká vyšportovaná, perfektná, ale proste normálnu, klasickú postavu. Žiadny pupík, hej, a ani veľké prsia, proste normálna, ženská, jednoduchá postava. A nič mi nezavádzalo, normálne som sa mohla ohýbať, mohla som nosiť sukne bez problému, aj vysoké rifle potajto a neviem čo všetko, možno úplne v pohode. A zrazu proste toto, keď tu máte, ja viem, že tam je malý človečík a ja ho nadovšetko milujem, ale zavádza mi to, keby sa to dalo takto zobrať a položiť na poličku, že ži, vyvíjaj sa, ja si ťa vezmem v 9. mesiaci a poďme spolu sa porodiť, tak by to bol úplný, že ideál, ale to je moja fantasmagória, hej, lebo poviem vám pravdu, že ja začnem mať pocit, že viem, ako sa cítia plnší ľudia, pretože napríklad mojej mamke vekom proste narastol tuto trošku brúško. Nôžky, ručky má tenké, len tuto má trošku brúško, proste vek je vek. A sama mi hovorila, že proste cez to brúško, keď sa má ohnúť a spraviť si napríklad pedikúru alebo ostriať si nechty, tak je to namáhavé, hej. Akože zvládla by to, ale je to namáhavé. No a ja mám presne to isté, ženy. Že ja si, ale proste ja sa už neohnem tým nohami, ja si ich neostriam. Aj keď si idem holiť nohy, tak ja mám proste z niektorých uhlov, ako sa proste nevytočím a neohnem cez to brúško, tak si ich proste neoholím. A už potom čo iné zostáva, tak nechcete mať na polovicu ohľadnú a na polovicu nie nohu, tak už kričím iba po partnerovi, poď mi prosím pomôcť, lebo proste ja neviem, čo mám robiť. Takže je to naozaj ťažké. A nehovorím ani o tých intimných miestach, na ktoré si vlastne nevidím, ani si to nemôžem nejako upraviť, nič proste. Je to naozaj ťažké po tejto stránke, hej, aj na chrbticu vám je ťažko, začína boleť, lebo sa začína sa prispôsobovať tomu tej novej stavbe tela, ktorá začína byť stále väčšia a väčšia a je to zaťažujúcejšie a zaťažujúcejšie pre to telo. A tým, že ja som mala problémy s chrbtom aj predtým, s chrbticou a nie to ešte pri takejto ťarche, ktorú začínam aj v tejto hornej časti nosiť, ktorá sa mi zväčšuje, aj v tejto spodnej, tak je to pre mňa naozaj ťažké a som strašne rada, že proste partner stojí pri mňa tak, ako stojí, lebo masíruje mi či už nohy, robí to naozaj, ale naozaj veľkú úlavu, lebo mám ich čoraz ťažšie a ťažšie. A keď mi ich pomasíruje, tak cítim proste takú úľavu a nehovorím o tom, že je to pre mňa relax. A keď to spraví večer v posteli, keď ideme spať, tak ja potom aj pokojnejšie zaspím.
čítala som aj taký článok, že ženy by si tehotné v 3. trimestri mali nájsť nejaký rituál pred spaním. Či už je to napríklad nejaký kúpel levandulový so sviečkami vo vani, hej, chvíľu v teplúčkej vode, oddychnúť si, potom si lahnúť, spať do postele. Je to váš relax, vy si pritom vypnete žiadna telka, žiadny telefón, žiadne takéto médiá, proste iba taký nejaký váš relax, alebo si čítate knižku, alebo niečo, tak pre mňa je neskutočne upokojujúce a príjemné, keď partner vlastne mi takto pomasíruje nohy. Lebo ja sa pritom uvoľním a normálne koľkokrát až zadriemem. A potom ma zobudí iba to, že no dobre, hotovo. A ja, čo? Ani neviem, toto si mi nemasíroval, toto si mi nemasíroval. Tak už potom sa natiahujeme chvíľu, že kde všade mi ešte nemasíroval. Že nech ešte pomasíruje, alebo som už taká hotová, že len sa lahne ku mne a spíme. Tak je to veľmi príjemné. A určite to skúste poprosiť partnerov alebo niekoho vo vašom okolí, nech takto vám uľaví. A nielen čo sa týka nôh, ale aj chrbtice. Je to veľmi super, lebo masírujeme aj chrbticu. Treba dávať pozor, že ako sa masíruje, nie je to len tak. Začas sa odporúča aj iba k masérom, ktorí majú kurzy a sú vlastne zvyknutí na teho. No, prerušil nás, ale chcem pokračovať v tej masáži, takže keď mi vlastne raz za čo, 3 dní, alebo raz za čas pomasíruje aj ten chrbát, tak je to naozaj veľmi, ale veľmi super pre mňa. Joj, pardon. A cítim sa taká spokojnejšia a neskutočne mi to uľaví na ten chrbát. A je to fakt super, aj zrelaxujete pri tom, aj chvíľa oddychuje, aj všetko. A určite, ak vám môžem poradiť, tak si lahnite k tej masáži. Radšej nech spraví jednu polku, potom sa otočíte a spraví druhú polku, ako keď sedíte. Lebo keď sedíte, tak ste taká trošku v krči, lebo musíte byť vystretá, lebo si potom tlačíte brúško. Keď sa uvoľníte, tak si tlačíte brúško, tlačí brúško, takto chrbát. A keď si lahnete, tak je tam naozaj tá úľava a tá slasť. Takže to a... Ja neviem teda... Ja som vo svojom dobu si strašne obľúbila loštiť krížovky a ja mám problém už aj ako sa zmocem, ako si sadnem a ako sa nastavím k tým krížovkám, aby som si ich mohla vlastne loštiť, lebo doktor, ako som vám spomínala, mi hovoril, že nemám veľa teda sedieť takto, ale mám mať vystreté nohy kvôli tomu, aby dieťatko mi netlačilo na brúšku. No a keď si zdvinem tie nohy, tak furt mi nejako proste to brucho zavadzie, aby som sa ja mohla ohnúť, aby som aj videla na tie križovky, aj aby som to nemala zase takto, že ledva dočiahnem. A že mi naozaj by ste nepovedali, že je toľko problémov, ale aj pri varení, Ježišmaria, ja som obalovala rezne a ja som sa už modlila, aby bol posledný rezeň, lebo už mi bolo dlho a neskutočne ma bolo chrbát, tvrdlo mi brúško, ako som stála pri tej linke. A to ju teda nemáme nízko na moju výšku, hej, že ju máme proste akurát, sa môže človek aj opreť. Ale modlila som sa fakt, aby už proste bol koniec, lebo už som nevládala na ten chrbát. A o únave, ktorá ma skolí, hoci kedy cez deň, ani nehovorím, hej, takže je to naozaj namáhavé. A neviem, možno niektoré proste ženy to majú úplne v pohode aj v tom 9. mesiaci, hej, sa cítia aktívne, cítia sa v pohode, nezavadzia im to nejako alebo niečo, ono je fajn byť aktívne aj po psychickej aj fyzickej stránke a proste neležať iba doma od únavy, hej, ale proste potrebujete aj ten oddych a ja teda, ako som mala zlý začiatok, tak začínam cítiť, že aj tento koniec bude dosť namáhavý. Takže dajte mi vedieť, ako to máte vy, žienky, ak ste teda už v 3. trimestri a začnete cítiť alebo vidieť nejaké rozdiely medzi tým druhým a prvým alebo tým, čo sa možno píše na internete a tak ďalej. Lebo
Ja viem, že asi veľa žien to má takto ako ja, ale ja mám pocit, že ja som momentálne jediná a mám to úplne najhoršie, hej. Takže viem, že je to iba môj pocit, ale verím tomu, že niektoré ma dokážete pochopiť a cítite sa dosť podobne, lebo nehovorím, že som tučná, ale proste to brúško jednoducho je objemné a zavadzia mi proste a moje telo nie je zvyknuté ani na takú váhu. Aj tie kosti nie sú proste mnoho vyššiu váhu, ako som kedy vôbec mala. A celkovo proste aj tá objemnosť, aj tá váha, aj všetko mi jednoducho zavadzia a je to namáhavé na všetko, takže ja už sa naozaj modlím, aby bol koniec. A aby sme si už mohli užívať iba tie radostné strasti, ako sa hovorí. Takže kľudne píšte po články, alebo mi píšte osobne. Na stránkach ja vám určite vlastne odpíšem, alebo do videí to nejako zahrniem, ak bude niečo zaujímavé, čo si myslím, že by mohlo zaujať aj iné ženy. Tak, že tak. No, a vidíme sa vlastne budúci týždeň, žienky. Čaute.